Ahojte ľudia, ja som Polár. Ne, ja som Polár, neklam. A dneska si tu ideme zahrať jednu hru. Volá sa Clown House Palika Evy. Teraz ma môžete vidieť aj môjho kamaráta. No, na to zabudnite, to nemám rád. Neradi sa na A vieš hrať na myške? Ja ti to vysvetlím. Keď pôjde na teba klaun, tak dáš toto, zamieríš, počkaj, to ukážem. Budeš hrať prvý? Chceš? Áno, chcem, aby som videl, že čo, ako to budeš. Keď pôjde po tebe klaun, tak smačkneš toto. To je kto? Práve tlačítko. Klaun? Áno. A nevieš, kto je zlý. Keď pôjde po tebe, tak smačkneš toto, namieš na ňo a strieľaš, okej? A ja neviem, kto je zlý. Až keď na teba vybafne, okej? Oh shit. Je kľúč. Ja nemám kľúč. Kľúne, čo pôjsť do videa, keby si chcel. Čo mám? Chceš povedať do videa, ale ne. Ľudia, dúfam, že sa my s Polárom nezľakneme. Nekrič toľko. Áno, Poláťo. Či je ten kľúč? Ty musíš nájsť kľúč. Len tak som zabil. Vidíš? Rýchlo musíš. On je vrah? Mám kľúč a pôjdeš k dverám a... Ako bereš kľúč? Vyhral si? Áno, vyhral som. Kľúč bereš týmto a keď pôjde po tebe klaun, tak to urobíš, namieríš na ňo a strelíš. Sa trochu bojím. Neboj sa, poď. Ako? Nevidím nič. Čakaj. Dúfam, že nás je dobre vidno. No poď. Tu máš. Verím ti. Kde je kľúč? Neviem, to musíš nájsť. On je na hociak. Nezabíjaj ho, až keď pôjde po tebe. Prečo? Lebo inak si prehral. Alebo ty sa bojíš klaunov? Trošku. Ako sa pohybujem? V a SD. Keď stlačam. Lebo nemôžeš mať v ruke zbraň, až keď na teba zautočí. Nehoď ku nemu, lebo keď vybafne, tak si mŕtvý. A kde idem? Kde je kľúč? Nájdi kľúč, proste nechaj vstať. A nájdi kľúč. A keď ho budeš mať, tak utekaj rýchlo. Fuj. No poď. Ináč, poprvýkrát ma môžete vidieť aj s mojím kamarátom. To je všetko. Čo? Ja ho chcem zastreliť. Tak tam je kľúč, keď sa na tomto. Hoď ku tomu. Kde je? Na tomto. Hoď ku nemu viac. Prečo? Nie. Hoď viac ku nemu, Nie. Teraz keď na teba vybavne, si mŕtvý. Hoď takto a otoč tam a choď tam do tejto miestnosti. Prečo? Lebo aj tam môže byť kľúč. A tu není? Asi nie, keď ho to nevidíš. Ideme vonka. Veď som sa zlákol, že už vstal. Ale nekúkaj sa len na klauna. Čo keď je tam? Tam viac. Kde? Tam. Tvoj Amy, aký rok. Poď ešte jednu. Už nechcem. Veď musíme natočiť video, poď ešte jednu a uvidíme, či to vyhrá. Vyhraj to. Ja to neviem, mne to nejde. Ver mi, to dáš. Mám iba jedno video a ty ideš po. Veď video hrá. Počkaj. Jak sa to berie? Dobre. A nechyb tak s tou myškou, lebo potom ti to bude wow, skákať. Poď. Kde je kľúč? Ja neviem, to musíš nájsť. Čiže tam, a nemier sa k tomu myškou úplne. Tam není, za ním není. Ideš rovno? Ja vidím, jak sa ti klepú ruky. Hoď dozadu hoď. Ne. Prečo sa na mňa pozerá? A prečo ty sa kúkaš na neho?
To prehrám. Neprihráš, hoď za seba, otoč sa a hoď tam. Tam bude možno kľúč. Ani není. Na tejto parapete není? Není? Není, tak musíš ísť niekde inde kúknúť sa. Podľa v prvej bude, lebo tam sme sa nekúkali teraz. Teraz na mňa vybavne. Vybavne, keď nepočuješ tún. Zahraj si Five Nights at Freddy na budúce 4, tam sa Ľudia, napíšte mi, či by ste chceli Five Nights at 4 aj s... Jak sa voláš? Neviem. Jak sa voláš? Neviem. OK, kde je? S týmto tu neznámym pánom. OK, tam není. Jo, tam vidím, tam je. Asi, neviem. Kde? Ani. Scam. Českém. Dobre. Choď, treba, že tam, či tam není. Ani on má výbavku. Tak do druhej miestnosti. Do druhej. Nejde to. Nejde to, tak prečo ideš ko nemu? A tam to není na stole? Na stole to není. Tam je to. Kde? Tu je kľúč. Tu je. Nejde to. Ako ho mám zobrať? Zober ho. A rýchlo utekaj. Kde je? Utekaj, byť tu je clown. Ty si. Kde sú dvere? Ukáž. Tam hoď. Tu poď. Ale pomoc, to nejde. Hoď tam, Utekaj do mojej rukavičky. Utekaj. Dal som to? Áno. Hej? To sa pokakal. Vyhral som či nie? Áno, ja som vyhral, ty vyhral. Jaký máš pocity z prvého videa? Zatiaľ dobre. Tak keď ste chceli vidieť takýchto viac videí a ešte horšiu s Teom, Five Nights at Freddy 4, to by sa tak dajte like a odber, napíšte do komentu, jak ste sa mali a čo. A či Teo, ten neznámy cápek má so ňou znova natáčať, tak dajte like a odber, chceš niečo povedať? Dobre. Ahoj. A dajte like a odber Polárovi. No, vidíte, ja som to nepovedal. Dajte like, odber a čaute.